Je tu ďalší diel zo série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript, využívam pri tom stránku JavaScript Info a Visualizer na stránke Python Tutor. Čaká nás posledná metóda zo skupiny pridávanie, odoberanie prvkov pola. Meno metódy je concat a táto metóda spája pole s inými polami alebo prvkami. Syntax je nasledovná. Máme pole, metóda concat a argumenty. Počet argumentov nie je obmedzený. Ako už bolo povedané, môžu to byť buď polia alebo priamo hodnoty. A výsledkom je nové pole, ktoré obsahuje prvky v tomto prípade z tohto pola a potom prvky, ktoré sa nachádzajú v argumente 1 a argumente 2. Aký je argumentom pole, alebo to, čo je argument, má vlastnosť symbol, je schopný spojenia alebo rozotrenia, tak všetky prvky sú kopírované, inak sa skopíruje samotný argument. To si ukážeme za chvíľu. Vytvoríme si pole s prvkami 1 a 2. Vytvoríme si nové pole, do ktorého pridáme pôvodné pole, ktoré spojíme s polom, ktoré bude mať prvky 3, 4. Vytvoríme si ďalšie pole, pole 3, do ktorého spojíme pôvodné pole, tento raz s dvomi polami. V prvom poli budú opäť prvky 3, 4 a v druhom poli prvky 5, 6. No a nakoniec ešte pole 4, do ktorého dáme 3, 4 a tento raz samotné prvky, prvok 5, prvok 6. Dáme si to vizualizovať. Takže máme pole s dvomi prvkami, pole so štyrmi prvkami, pole so šiestimi prvkami a opäť pole so šiestimi prvkami. Takže pole 3 a pole 4 sa nedajú rozoznať. Teraz si ukážeme, čo by sa stalo, keby sme chceli spojiť normálne pole s objektom, ktorý len sa tvári ako pole. Takže vytvoríme si premennú tvári sa ako pole. No a tvári sa ako pole tým, že si vytvorí číselnú vlastnosť, do ktorej si niečo uloží. No a toto, čo sa tvári ako pole, má aj vlastnosť alebo kľúč dĺžka a hodnotou toho kľúča dĺžka je 1. No a teraz to skúsime spojiť. Takže pole 2 rovná sa pole spoj tým, čo sa tvári ako pole s objektom. Máme pole s dvomi prvkami, máme objekt, ktorý sa tvári ako pole, dva kľúče, 0 a dĺžka. A vidíme, že do toho pola sa pridal celý ten objekt ako prvok s indexom 2. Nepomohlo, že mal kľúč v tvare čísla ani vlastnosť dĺžka.
keď chceme, aby to naozaj fungovalo, tak musí tam byť tento symbol, táto vlastnosť symbolu nastavená na pravdu. A pretože to vlastnosťou nebude priamo tento text, tak to musíme dať do tých hranatých zátvoriek. Je to tzv. Vypočítaná vlastnosť. Môžeme si ukázať tú vypočítanú vlastnosť najskôr tak, že si vytvoríme premennú druhá ako druhá vlastnosť a dáme tam niečo iné. No a teraz to pridáme sem do tých hranatých zátvoriek. A to bude znamenať, že meno vlastnosti nebude druhá, ale meno vlastnosti bude jednotka, aby to išlo pekne poradie tie indexy. Takže dáme druhá a až tu dáme iné. A musíme samozrejme zvýšiť dĺžku na 2. Toto nám samozrejme zatiaľ nepomôže. Stále sa pridá do toho pola tento objekt ako celok. Pole. Vytvárame premennú druhá, z ktorej hodnotou bude jednotka. A vidíme, že tu máme kľúč 1 a nie kľúč 2. To je tá vypočítaná vlastnosť. Ale v poli je stále celý objekt. My však chceme, aby sa prvky ako keby rozmazali do toho pola, tak musíme pridať tú vlastnosť symbolu. Je spojovateľný, rozmazateľný a tú vlastnosť nastavíme na pravdu. Teraz, keď to vizualizujeme, pole, premenná, objekt, ktorý sa tvári ako pole, vidíme, že ten kľúč pre ten symbol sa tu neobjavil, no a teraz sa to rozmazalo. Môžeme si ešte ukázať, čo by sa stalo, keby sme dali dĺžku 3. Pole, premenná, objekt. Prvkom pola s indexom 4 by bola nedefinovaná hodnota. Rovnako by nebolo dobré, ani keby sme nejaký index vynechali. Napríklad, keby sme dali index 4, reťazec. Uvidíš ma. Takže objekte tá vlastnosť 4 je, ale keďže máme nastavenú dĺžku 3, tá sa tam nám vlastnosť nezobrazila. No a to bude posledné, čo zmeníme. Zmeníme tú vlastnosť dĺžka na 4 a ukážeme si to. Lenže keď máme index 4, dĺžka pola musí byť 5. Takže keď chceme uvidieť aj túto vlastnosť, tak musíme nať dĺžku 5. No a konečne ju tu máme. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali metóde CONCAT.